Predvianočný program s odovzdávaním darčekov pre zamestnancov Dusla a kultúrnym obohatením otvoril generálny riaditeľ podniku. Dovolte, abych přivítal vás tady všechny v tomto krásném odpoledni. Byť už máme za sebou druhý adventní týden, tak počasí vypadá ne jako v zimě, ale spíš jako na jaře. Přesto všechno se ale blíží nejkrásnější svátky roku. Zkusili jsme tuto akci uspořádat ve spolupráci s partnerskými organizacemi, ve spolupráci s obcí Močenok a bude záležet jenom a jedině pouze na vás, zda takovéto akce uspořádáme nebo podobné akce i v dalším období. Význam spolupráce obcí s podnikom Duslošala vyzdvihol starosta našej obce. Ukazuje se, že aj taký velký zamestnávateľ, ako je Duslo, dokáže urobiť program pre svojich zamestnancov a som rád, že robí tento program v spolupráci s obcami, ktoré sú okolo Dusla. Ukazuje sa, že spojenie veľká fabrika a mikroregión okolo funguje. Za obec Močenok som rád, že v kultúrnom programe budú vystupovať deti od materskej školy cez základnú školu až po dospelých. Naša obec sa predstavila bohatým kultúrnym programom, ale tiež vlastnoručne zhotovenými výrobkami žiakov školy i našich občanov. Žiaci na svojich krúžkoch vyrábali rôzne výrobky, ktoré zaujali návštevníkov tohto podujatia a niečo sme predali, niečo sme darovali a veríme, že každý jeden tento výrobok prinesie cez vianočné sviatky do ľudských príbytkov takú lásku, také šťastie a takú spokojnosť, za kými to vyrábali naši žiaci. Šikovné ženičky v Močenku vytvorili vo svojom klube tvorivosti pletené zvončeky, vianočné gule, srdiečka, rôzne ozdoby, pletené fľašky, ozdobené fľašky, sobíkov, medovníčky. Tieto vína ovocné, višňové, rýbezlové, egrešové, je to moja vlastná výroba zo záhrady, všetko je nesýrené a sladučké a silné. So svojimi výrobkami a programom sa predstavil aj Domov sociálnych služieb Šoporňa. Predávame výrobky, vytvárame srdiečka, anielíkov, všeličoho. Páčilo sa mi vystúpenia, hlavne tých malých detí. Veľmi sme spokojní, aj strava bola kvalitná, takže pochutnali sme si. Kačice sme sa tiež potešili určite a ten folklórny súbor, to sa aj nedá povedať, to je nádhera skrátka. Treba ich podporiť, aj som podporila, aj sme kúpili, myslím si, že viacerí. Krásne práce, celý rok tam dali dobré energie a to je dôležité. Dnes bol úplne krásny večer, myslím si, že musíme byť spokojní všetci organizátori. Prišlo okolo 900 ľudí, sme mali avizovaných, videli ste, že sa rozdávali aj mikulášske darčeky, zamestnanci sa zastavili, posedeli, porozprávali, pozreli si nádherný program, za čo ďakujem všetkým účinkujúcim. Snažili sme sa vyskladať ten program tak, aby boli tam zastúpenia aj z Trnovca nad Váhom, aj zo Šale, aj z Močenku. Samozrejme, tá väčšina účinkujúcich bola z Močenku, za čo ešte raz srdečne ďakujem. Pre televíziu Močenok Zuzana Kubačeková.